Ahojte, moje meno je Ondrej Volker, ja vás vítam na kanáli Ondrej Volker _tech alebo tech, ako chcete. Budem veľmi rád, ak nemáte odber na tomto kanáli, aby ste tak teraz ešte spravili a môžete dať aj like rovno na toto video, pomôžete trošku algoritmu, aby sa dostalo toto video k novému publiku. Mňa to bude veľmi tešiť a veľmi pekne vám za to ďakujem. Samozrejme, že sa ideme pozrieť na túto veľmi špeciálnu kameru, na ktorú vám dnes sprostredkujem recenziu. Volá sa DJI Osmo Nano. Je to taká trošku novinka, aj keď má svojho takého mladšieho bráška, to si povieme za chvíľočku. No a keďže vlastne ja som človek, ktorého akčné kamery tak trochu aj živia, pretože svoje cestovateľské videá nakrúcam výhradne s akčnými kamerami. Točil som aj na DJI Osmo Action 5 Pro, točil som aj na DJI Osmo Nano, teraz aktuálne, a točívam viac menej pravidelne na série GoPro. Čiže kto iný ako ja by vám mohol povedať čo najviac svojich dojmov a pojmov z tejto kamerky absolútnej novinky momentálne na trhu DJI Osmo Nano. Poďme sa pozrieť na unboxing. No a ako si možno spomínate, tak kedysi dávnejšie DJI predstavilo po svojom prvom modeli Osmo Action 1, predstavilo Osmo Action 2, ktoré sa trošku vymykalo tomu štandardu vtedy akčných kamier. A tá kamerka tiež bola taká modulárna, pochádzala z takých dvoch kociek, alebo minimálne štvorcovidného tvaru. Tiež tam bol jeden vlastne kamera modul a display modul. Ten display modul sa tiež dal otáčať. Rozdiel bol v tom, že ten kamera modul mal samostatnú internú pamäť, myslím si, že nejakú malinkú 16 alebo 32 GB, nevydržal až tak veľa. A ako táto kamera, toto je v podstate taký jeho mladší, alebo z toho pohľadu, že je vyzretejší, tak možno starší bráško, taký väčší bráško, alebo jednoducho svalnatejší bráško. A poďme sa pozrieť vlastne na všetky tie veci, ktoré som za zo pár dní testovania o tejto kamere zistil. To, čo ma absolútne úplne prvé prekvapilo pri už rozbalovaní kamery, lebo ja som vedel, že tá kamerka bude malá, ona je tuto ešte v takom kryte, čo je celkom tiež zaujímavé. Môžeme to dať dole, aby som vám to ukázal aj bez krytu. A ja som vedel, že idem do úplne malinkej kamery. Ale že až tak malinkej, tak to ma naozaj šokovalo. Už aj keď si tú kamerku zapneme na ten display modul, tak spolu to tvorí, ja neviem, asi 80% šírky napríklad klasickej DJI Osmo Action 5 Pro, čo sama o sebe dobre, možno nie je úplne najmenšia akčná kamera. GoPročka je ešte trošku väčšia, najnovšia GoPro 13. Ale to, že bude tá kamera až takto malinká, tak to ma naozaj extrémne prekvapilo. Ona je aj extrémne ľahučká. Váži tento kamera modul len 52 gramov a dá sa použiť samostatne. Vydrží až hodinu nakrúcania v 4K 60 fps. Má v sebe vlastne vstávanú pamäť podľa toho, ktorú verziu ste si vybrali, či 64 alebo 128 GB. To znamená, že viete vlastne fungovať s týmto kamera modulom úplne samostatne. Takto môžete nakrúcať, vôbec ten display modul nepotrebujete. Kamerka má 1/1.3 palcový senzor, ten istý senzor ako má DJI Osmo Action 5 Pro, alebo teda minimálne veľkostne. Oni hovoria, že dokonca toto je novšia generácia, takže bolo samozrejme na mieste to zrovnať tieto dve kamery, čo bude súčasťou tejto recenzie. Vydržte chvíľočku, hneď sa k tomu dostaneme. No a kamera podporuje formát D-Log-M 10-bitový, bohužiaľ chýba nám tu HDR-kový formát, teda nemožno prepnúť na HLG tzv. Z DJI sveta.
ale ja by som to úplne pri DJI nezatracoval, pretože oni vedia takúto fičurku dodať kľudne aj novým firmwarom, takže to by som ešte počkal, čo sa bude diať. Pretože predsa len pri tom HLGčku to trošku žerie viac aj pamäte, aj bitrateu a samozrejme batérie. Ako som povedal, kamera točí v najvyššom rozlíšení 4K, v 60 fps alebo do slow motion môžete prepnúť na 120 fps. Samozrejme podporované sú naše európske formáty, blikačky našich svetiel, to znamená, viete si to prepnúť do 50 fps a tým pádom do 100 fps pri slow motion. No a keď pripojíte k tomu kamera modulu ešte ten display modul, tak vlastne tá istá batéria je ešte raz aj v tom display module. Asi aj väčšia, pretože zásobuje ešte ten display modul, ale predĺžite vlastne tým pádom v takomto zostavení tú kapacitu až o dvojnásobok. To znamená, že môžete točiť až 2 hodiny v 4K 60 alebo 50 fps. No a tento displej, prosím vás pekne, je dvojpalcový a musíte si zvyknúť, že je výrazne menší ako displej DJI Osmo Action 5 Pro. Ale pokiaľ by sme ho dobrali v selfie režime, tak si musíte zvyknúť, že je výrazne väčší ako pri DJI Osmo Action 5 Pro. To je tá zaujímavosť a to je to, čo je veľký benefit tej kamery. Že ak viete, že budete nakrúcať iba prednou, alebo teda iba smerom k sebe alebo smerom od seba, samozrejme viete si to prepnúť, dokonca sa to dá prepnúť aj pri nahrávaní, ale nie je to také úplne smooth a jednoduché. Jednoducho chce to určitú mechanickú námahu a nie vždy sa to podarí za sekundu, niekedy 2, 3, 4. No a poďme k tomuto display modulu. Ako som povedal, je tu dvojpalcový displej a sú tu ovládacie prvky zapínania, ktoré urobia to isté, ako keby ste stlačili tento gombíček tu hore. To znamená, začalo sa nahrávanie. Áno. Sú tu dvierka, okrem toho jedného tlačítka, ktoré keď otvoríte, tak tam nájdeme USB-C port pre dobíjanie kamery alebo na prenos dát do počítača, ale nájdeme tam aj dodatočný rozširujúci microSD slot, kde môžete použiť až 1 TB SD kartu. Neslúži tá SD karta potom na priame nahrávanie videí, ale funguje to tak, že vy si viete vlastne presunúť v menu dáta z toho kamerového modulu na tú SD kartu, aby sa vám vlastne uvoľnilo miesto a pokračujete ďalej v snímaní a potom môžete vlastne presunúť všetky dáta, keď úplne dotočíte a môžete zobrať tú SD kartu a vložiť do počítača. Ja som si objednal 128 GB verziu. Takéto pamäťové karty používam aj pri vlogovaní a viem, že 128 GB mi bude stačiť určite na úplne celý deň nakrúcania. Vo veľmi ojedinných prípadoch. Myslím si, že sa to ani ešte nestalo, že by mi to celý deň nevydržalo, takže večer to proste kopnete do počítača alebo prípadne na tú SD kartu a fičíte ďalej. Na čo určite odporúčam myslieť pred kúpou tejto kamery je to, že tu nemôžete len tak niekedy v priebehu dňa za jazdy vymeniť baterku. Ako to môžete pri GoPročke alebo DJI Osmo Action 5 Pro. Tu jednoducho otvoríte vrátka a vymeníte batériu, môžete si kúpiť batériek koľko chcete a mať ich pripravené niekde v ruksaku nabité. Tuto pri tejto kamerke to nejde. Čo ale ide je vlastne, že keď vždy sa vám vybíja vlastne najskôr ten display modul. On vlastne tú svoju energiu stále presúva hore do toho kamera modulu, čiže ako môžete vidieť aj na tom displeji. Kamera modul má 99%, ten je dobitý, alebo sa stále nabíja, keď sa nenakrúca. No a display modul má momentálne 54%. Čiže ja môžem urobiť to, že v prípade, keby som aj potreboval stále nahrávať, tak zoberiem proste iba ten kamera modul, budem s ním chvíľku vlogovať a vzhľadom na to, že tu je vlastne veľmi rýchle nabíjanie, z 0 na 80% sa dostanete za 20 minút, tak zoberiem z ruksaka alebo z nejakej brašny powerbanku, napichnem to tam a za 20 minút to mám dobité a za tých 20 minút môžem operačne točiť vlastne iba na ten kamera modul. Potom môžem samozrejme aj počas dobíjania
tohto display modulu niekde z vrecka, alebo teda mimo tohto, lebo to by bolo nepraktické tu mať nejaký kábel na powerbanku, ale aj to je možné samozrejme. Ale dôležité, že môžete si kontrolovať kompozíciu aj počas nabíjania kľudne, keby to bolo veľmi, veľmi nutné. To, čo je naozaj super a čo ma potešilo veľmi, je, že vy môžete tú kameru aj počas nakrúcania vlastne otáčať dopredu a dozadu. Hej? Čiže teraz to chcem v takomto selfie režime, ale dám proste nahrávať, čaute, ahoj, ahoj. Ale teraz chcem prepnúť, lebo budem točiť chvíľku krajinku nejakú a prepnem v podstate do toho režimu. Alebo niekomu to chcem dať do ruky, aby nahrával mňa, tak vtedy je lepšie, aby ste pozerali zozadu. Logicky. Kamera je vodotesná do 10 metrov a je možné ju ovládať gestami, prípadne hlasom, alebo aj vzdialenie cez aplikáciu DJI Mimo. Poďme na príslušenstvo, pretože DJI túto kameru ponúka v rôznych prevedeniach s rôznym príslušenstvom. Ja mám zakúpený ten základný balík, ktorý sa volá Standard Combo. A k tomu je pomerne dosť príslušenstva, čo som bol naozaj prekvapený. V balení máme takýto náhrdelník, ktorý, keď si nasadíte, verím, že teraz nebudem rušiť kameru, tak môžete tú kamerku takto si tu nacvaknúť a nakrúcať týmto spôsobom. Čo je dobré pre také POV zábery rôzneho typu, motorka, šoferovanie, lyžovanie, vlastne veľa športov, aj rôznych vlogerských takých b-rollov, ktoré sa dajú krásne robiť týmto spôsobom. Čo sa mi ešte veľmi páči, že v tom balení je ešte takýto klip, ktorý viete takto pripnúť na šiltovku a potom zase kamerku na to. Samozrejme na všetky tie klipy alebo to príslušenstvo môžete pripájať aj ten display mod, ale je to zbytočne potom ťažké a už to nie je také nie je to také, by som to povedal, praktické. Čiže to si pripnete takto na šiltovku a môžete potom takto s tým niekde chodiť. Ja vám ukážem tiež také zábery, ako som s tým nakrúcal. No a ešte tu máme takúto prísavečku, ktorú môžete prilepiť na nejaké hladké plochy. Štandardne, ja neviem, na nejaké okná alebo auta alebo podobne. A samozrejme je tu tiež takýto ten štandardný DJI-ovský klip, s ktorým strašne cením, že DJI už dlhé roky od neho neupúšťa a vlastne tým pádom mi to umožnilo použiť tento ich vlogovací takú tú paličku, ktorá je vlastne ešte k nejakej DJI Osmo Action 4 alebo od ktorej generácie. A aj tuto to pasuje, čo je fantastické, pretože túto vlogovaciu paličku považujem za najlepšiu na trhu. Naozaj GoPro hanba, váš tento selfie stick sa nedá s týmto ani len porovnať. Jednak je o mnoho dlhší, jednak nehrká, nič nerobí, žiadne zvuky, čo o tomto sa nedá povedať. A dokážete to otáčať tuto ešte dokonca všetkými smermi, čo je výhoda aj nevýhoda v určitom bode prídete na to, že vám stačí tú kameru, keď sa dá takto sklopiť. Aj DJI, aj GoPro má vlastne z toho vie spraviť taký tripod vlogovací. Vlastne toto je taký vlogovací must have, by som povedal, ale toto je lepšie. To je o dosť lepšie. Kvalitnejšie. No ale prísavečka sa dá ešte aj odšrobovať a tým pádom získate vlastne to, že toto sa dá vlastne napojiť na hociaký štandardný šrobík, alebo teda ten závit, ktorý je štandardne na hociakých tripodoch alebo statívoch, ktorý fotografie alebo videomakery používajú, takže zrazu máte kompatibilitu s mnoha vecami, ktoré už máte doma, čo je tiež super. A z vlastnej skúsenosti, alebo skôr možno zo skúsenosti iných videomakerov viem, že aj táto prísavka, ktoré DJI k tomu dodáva, zvykne byť veľmi kvalitná. Zvykne držať na plochách. Neviem, či by som sa osobne odvážil to dať niekde napríklad, kde by som už vedel, že sa späť nemôžem vrátiť. Ale na svoje auto by som to asi pripol, tam by som sa asi až tak nebal. A potom tu máme ešte také ochranné púzdierko, ktoré asi má predĺžiť proste životnosť a peknosť tej kamery. Je tu vlastne aj adaptér tých spojov, takže ja som to vlastne používal doteraz v tom
úzdierku, tak toto potom vyzerá. Bude to pravdepodobne odolnejšie voči nejakým pádom hlavne. Čo sa týka zvuku, tak tu DJI nezostal nič dlžný svojej povesti a ten zvuk je nádherný. Test kvality zvuku pri šoferovaní. Z tejto strany sú tie mikrofóniky. Akože moje prvé dojmy, dokonca môžete takýto DJI mikrofón pripojiť k tej kamere bez nejakého receiveru, to znamená napriamo. Čiže aby som mohol vlastne tento mikrofónik spojiť s tou kamerou, spojíte vlastne skoro všetky DJI mikrofóny okrem prvej generácie, to znamená DJI Mic 2, DJI Mic Mini a DJI Mic 3. Čo sa týka nejakých výtiek, tak možno ak by som chcel strašne kopnúť, tak trošku trvá dlhšie tomu display módu, kým sa z nejakého spacieho režimu alebo úplne z vypnutého režimu aktivuje. Je to približne nejakých 5 sekúnd, ale už medzi tým tá kamera nahráva, čo som si musel chvíľku zvyknúť, že vlastne nemusím čakať, ale môžem rovno hovoriť, pretože kamera je vlastne ready okamžite, keď to stlačíte, tak vlastne ona hneď nahráva. Alebo teda možno aj aká sekunda, dve je tam odozva, čo je pri hociakých kamerách úplne normálne, že tie 2-3 sekundy, aj GoPročka má tuším 4 alebo 5 sekúnd a DJI Osmo Action 5, tamto je najrýchlejšie, ak by ste sa zaujímali, že ktorá kamera vie ako rýchlo štartovať. Pri nejakých športoch alebo takých ako scénkach to nevadí. Vadí to, keď robíte ten travel vlog ako ja, že cestujete a niečo sa zrovna udeje a potrebujete veľmi rýchlo zapnúť tú kameru, tak viem, že DJI Action 5, ona je v takej hibernácii asi hodinu. Čiže teraz, keď som ju zapol, pozrite, ja stlačím a ona hneď nahráva. To je ako mrcha, hej. To je brutál. GoPro to nevie. Tam to ako 1, 2, 3, 4, 5. A už 2 sekundy sme nahrávali, aj keď bol vypnutý displej, čiže tie 4 sekundy plus 3-4 sekundy to plus minus trvá v tých kamerách. Čo sa týka výdrže batérie, tak ako som hovoril, môžete točiť až 2 hodiny. Ja som nahral 25 minút záberov dnes som s tým vlogoval a minul som 20% baterky. Čo je super, lebo vlastne by som tým pádom, týmto tempom bol niekde na tých čistých 2 hodinách a možno som si mohol dovoliť aj takú vec, že som mohol nechať tú kameru stále zapnutú a mal by som rýchlejšie potom okamžité nahrávanie. Toho som sa trošku bál, nevedel som, koľko to vydrží, ale pri ďalšom vlogovaní už budem smelší a budem tej baterke veriť, pretože je pomerne dosť silná na to, aby som ten deň asi s ňou prežila v zálohe, mal tú powerbanku, keby čosi. Čo ma teší celkom je, že tuto je taká ledka štandardne, ktorú mám vypnutú, inak to vlastne vyzerá takto. Takto vyzerá tá ledka, ktorá indikuje, že to je zapnuté. A teraz nahrávam. Teraz to vypnem. A toto vlastne neviete v tom režime, keď tá ledka nie je zapnutá. Môžete to ako intuitívne odhadnúť, že čo asi robíte s tou kamerou, ale keby som mohol niečo do DJI odkazať, tak malú haptickú odozvu, že ako to spraviť dzng, keď to zapnete, dzng, dzng, keď začnete nahrávať a dzng, keď vypínate, to by bolo skvelé. To mi tu trošku chýba, ako Apple by na to asi myslel. Čo sa týka ceny, tak vlastne ten štandardný balíček s tými 64 GB začína na cene 286 €. Kameru si môžete objednať na eshop.smartwear.sk, link dám do popisu videa. No a pre koho je podľa mňa táto kamerka určená? Poďme si to nejakým spôsobom zrekapitulovať. Okrem toho, že dostanete na konci samozrejme ešte tie detailné porovnania, ktoré si môžete v kľude prejsť. Ja tam nechám celé tie zábery, aby som to nejako nezrýchloval, nespomaloval. Môžete si to popozerať, je tam, ja neviem, 20 rôznych scén, pri ktorých som to testoval z DJI Osmo Action 5 Pro. Hej? Pre koho je určená? Ja si myslím, že určite ako tvorci obsahu sa veľmi potešia. Tým, že to môžete dať na tú šiltovku alebo pripnúť na ten náhrdelník, je podľa mňa skvelé. Proste týmto sa budú robiť nové typy obsahu veľmi pekne.
Mali sme na trhu kamery týchto veľkostí, ktoré sa aj takto dali pripnúť, aj na šiltovku, aj neviem kam. Aj GoPro má rozširujúci mount, ktorý sa dá dať na šiltovku, ale to je ťažká kamera. Toto má 52 gramov, to sa nedá akože v hmotnosti ani porovnať. Hej? To je proste, toto je ťažké, to vám bude zaozaj, toto je úplne, to necítite. S takýmito parametrami proste naozaj, ktoré sú veľmi porovnateľné s tým veľkým bratom, profesionálnym, tak sa naozaj teším, že tvorci teraz získajú nástroj, s ktorým môžu robiť krásne zábery. Pri bežných veciach nejaké také ako vlogy dynamické alebo nejaké storky, prípadne reelska sa budú točiť s tým naozaj krásne. No a samozrejme cestovanie a dovolenky a zaznamenávanie si svojich ciest, tak to bude podľa mňa veľká dominanta tejto kamery, pretože je veľmi fajn cena a získavate malinkú kamerku, ktorú môžete dať proste do vrecka od hocičoho, aj od kraťas, hej, ani o nej neviete a proste môžete si snímať, čo chcete. A myslím si, že dovolenkové záležitosti to bude, na toto bude naozaj paráda. Čiže ak hľadáte kompaktnú kamerku, nenapadnú kamerku, malú, ktorú viete schovať do ruky, alebo proste dať ju sem, alebo na šiltovku a byť som nenápadný, nepútať pozornosť, tak toto je skvelá vec. Ja túto kameru určite budem používať na také ako doplňujúce zábery k mojej tvorbe, hlavne na kanál napríklad Chlapci slovenský, ale možno aj na cestovanie si ju zoberiem a vyskúšam, aké to bude veľmi praktické. Viem si predstaviť, a čo mi tu teda na záver jedna vec chýba, že keby ten displej bol aj vpredu, aj vzadu, tak to je ako veľký game changer a nemám voči tomu nič. Proste asi by som točil iba na to. Musíte sa rozhodnúť, že ktorým smerom chcete točiť. Lebo keď aby ste vedeli, že to sú naozaj veľmi náročné ako moje už nároky, ktoré na to mám. Pretože ja keď točím nejaké video, niekde som na chodníku, na ceste, v nejakom meste a rozprávam a niečo rozprávam, teraz chcem rýchlo niečo sa udeje, ja chcem to ukázať, tak ja keďže to mám v tom selfie režime, hej, v takomto, nakrúcam sa a potom to chcem ako ukázať niečo, tak ja teraz v tomto momente vlastne nevidím ten displej, takže neviem, na čo ukazujem a neviem tú kompozíciu. Áno, samozrejme, ja si môžem ten displej veľmi rýchlo otočiť, 1, 2, 3, 2 sekundy to možno trvá, a môžem s tým pokračovať, točiť ďalej. Ale ja z vlastnej skúsenosti viem, že sú situácie, kedy na to nemáte čas. Sú situácie, ja som skúšal vlogovať aj na tú Insta360 Ace Pro 2, ako som hovoril, a tam stačilo iba takto vyklopiť displej. Ani vtedy to nebolo pre mňa dostatočne praktické, lebo to proste niečo to trvalo. Hej, proste to sa vám niečo udeje a vy potrebujete okamžite tomu divákovi to ukázať. No a ako som písal na mojom technologickom newsletteri, ak náhodou nesledujete mňa na Substacku, tak som tam ako Ondrej Digital, tak tam som sa zamýšľal nad tým, že čo vlastne GoPro spravilo tento rok a či to bol teda majsterštyk, alebo to bola fatálna chyba. Toľko odo mňa, na záver už len teda zábery z porovnania obrazu. Dám vám teda asi s najväčšou pravdepodobnosťou až úplne na záver vám ukážem alebo dám do tituliek, že ktorá kamera bola ktorá. Nech ste trošku v napätí a pozrite viacero tých záberov a správte so mnou takú hru, že ktoré tie zábery sa vám viac páčili. Či napravo alebo naľavo. A napíšte to do komentára ešte predtým, než vlastne prezradíte sami sebe na konci v poslednom zábere, že ktorá kamera bola ktorá. Dobre, toto bol Ondrej Volker, ja vám krásne ďakujem, dajte like na video, ak sa vám páči, ak je tu už tlačidlo vychváliť, prosím stlačte tlačidlo vychváliť, to mi veľmi pomôže, alebo pomôže tomuto kanálu trošku rásť. Dajte odber, ak ešte nemáte, dajte si zvonček, ak chcete, aby vám neušlo nové video. A ja sa s vami lúčim, ešte raz pekný deň, večer, dobrú chuť, dobré ráno, hoci čo robíte, ahojte.
Hello, hello. Tak ešte jedno zakývanie. Tak, a poďme teraz nastúpiť ďalej. No, poďme. Že budete vysmieť stále. Aha, nalovený. Aha, už vidím. Jo, super. Tak. Padol. Vieš, ten malý taký. Prčavec, ty si ho tu si pokladala. Ja som ho dal do košíka. A čo ty si našla? Ja som jeden.